So, na tutej miestnej dobím Janetke. Už ste celé ešte videli, je on tu v Volvanku. Je lajke do stvorené, je to krásne. A tam je za rožku, je to, poď vidíte snadno, a aj tam je tež to samstné ruku učinené. A to na najúto žižák, on má tú živku Felix Piaš ze Zhušťa. Felixa. Krásne ležovanky. A jeden druhý vec, jok dnes Peter spôvajú. Kde vás povedz Peter? Stanemo. Kaj šedze z pešku, inak nezaješ to karu. Prez Boža radi nam. Jeta. Aj. 28 let. Ja. 28 let. A potom knapo jednáči rundu dá. Aj knapo jednáči, gdje jednáči? Svinalný, a vyzo svinalný. Svinalný, vyzo. Prez Boža. Nimi ľuďo, što je ovdje? To nejde ovdje. Že on je to v poriadku. A što to muži faluje? Když je zmoží Havaj. Havaj košla. Kaj ga da volila, da ga rana barbojta. Eto? So, a ja mám šiel po kobásov, že to sú, jo? Što je najvážnejšie? Alebo što učinia jednu Havaj košlu? Jednu poriadnu Havaj košlu. Žan imitát. Na čím je spôsob, že to opravdu je originál. Prošu? Kneffel jo praje. Až. Kaj kneffel? Kao je vadim želkom mieć. Kao je nek. Kao je želkom vadim kneffel od Havaj košle. Što je? Ale ze skajko materijala ja tu kneffel. Nie? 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 Augustus! Paje! To wy! Poj! No? Poj do tvoje! Kokosnuss! Jednoduše na originál Havaj košla má kokosnuss kneffel. Aj? Kokosnuss kneffel. Poj, Holčka! Pokaż moją koszlu, poj! Pokaż moją koszlu! Jezu, kom doć! Jo, se! Kaj to říkáš? Super se to změnilo, hej! Super se změnilo. Vidíte, to je echt Havaj košla. A što ještě ty na jedné Havaj košli, je celé vážné, tam má jen zač, taký zač. A je ten zač, ktorý je s mustrom celé jedno je sobuhič. Dneska, jo, to je šelako, pod mustrom sobučo, to je celé vážné pre Havaj košli. Dobre, ešte.